Čaute, volám sa Kuťo. Momentálne sa nachádzame na novej zjazdovej trati, ktorú sme si pre vás pripravili pre 3. ročník zjazdových pretekov Downhill Race Banská Štianica. Všetkých vás pozývam 13. augusta do Banskej Štianice. Pre tento rok sme si pre vás pripravili dlhšiu a náročnejšiu trať, ktorá sa bude skladať z viacerých technických častí, medzi ktoré patria rock hardeny, klopené zákruty a sekcia skokov. Tréningové jazdy začínajú o 9. hodine a finálové jazdy začínajú o 1. Kategórie budú 3, a to do 15 rokov, full a hardtail. Pre víťazov sme si pripravili vecné ceny v hodnote 400 eur. Štartovné 7 eur bude zahŕňať vývoz, pitie a guláš. Na záver by som chcel poďakovať všetkým sponzorom, bez ktorých by sme túto akciu nedokázali zorganizovať.